tak a je to tu, vydali sme sa za prvým snehom tejto zimy. Je pondelok ráno, predpoludnie a od rána už rozhlasové stanice strašia o tom, aká neznesiteľná situácia je na horských priechodoch, konkrétne na Šturci a Donovaloch. Prichádzame na Šturec a ja som zvedavý, aká je situácia tu. No vyzerá to tak, že presne toto už je moment, kedy treba mať na aute obuté zimné pneumatiky a za ideálnych podmienok s rovnako hlbokým dezénom na všetkých štyroch kolesách. A kým sa dostaneme na vrchol Šturca a zistíme, ako to tu vlastne je, tak sa opýtame profesionálnych pretekárov na to, čo si myslia o istých teóriách, ktoré sa objavili na internete, že na jednu nápravu dať opotrebované pneumatiky a na druhú nie, alebo na jednu dokonca zimné a na inú letné. Slovo má Igor Drotár. No tak už to je zle, že už ochranné pneumatiky na aute nemajú byť, ale už keď je to nevyhnutné, tak presne naopak podľa mňa, lebo to, čo v podstate keď zaprší, treba, aby prerezalo nám vodu, to, čo nás vedie, to, čím riadíme auto, je najpodstatnejšie. To znamená predok, nové pneumatiky, zadok, či nám niekde ustrelia, alebo nie, už to nie je až tak podstatné, ale treba si uvedomiť, že keď mám dobrú prednú pneumatiku, de facto tá zadná ide po suchu. Alebo po už prejdenej ceste. Prekonali sme ten najstrmší úsek Šturca, teraz ideme v podstate už len po vrstevnici, hoci sú tu ostré zákruty, ale tu je to stúpanie minimálne. A vidíme, že Šturec je posypaný, kde tu zvýšky kašovitého snehu, auta jazdia absolútne bez problémov a najmä kto má zimné pneumatiky, tak za týchto okolností nie je naozaj o čom. No a ak by tu náhodou boli aj kamióny a naozaj tieto mokré mydlové snehy zvyknú šmíkať, treba si dávať v tomto čase už väčšiu časovú rezervu na prejdenie horských prechodov. No a samozrejme, treba dbať na to, aby ste mali na aute rovnako ojazdené alebo pneumatiky rovnaké kvality. A myslí si to aj ďalší z profesionálnych jazdcov, ktorých sme stretli na autošou na Slovakia Ringu. Tak prekvapivá teória pre mňa osobne, lebo samozrejme, že to záleží od napravy, kde sa nachádzajú, ale tie pneumatiky... Ja si myslím, že človek má život len jeden a nemal by to riskovať. A v našej polemike, ktorá sa väčšinou v takých odborných rovinách nesie o zimných pneumatikách, som sa opýtal mojej spolujaskyne Zuzky Lieskovcovej na taký čisto ženský názor od srdca, ako by na aute obula pneumatiky na základe svojho úsudku. A my sa zatiaľ presunieme na Donovaly. No ja určite by som dala dve tie lepšie, respektíve novšie gumy dopredu a tie ošuchanejšie dozadu. Prečo? Však ty si spolujazdec. Odôvodni to. Mojim nejakým logickým záverom dochádzam k tomu, že vlastne ak potrebujem prudko zabrzdiť, celá váha vozidla sa presúva dopredu, tým pádom sú potrebnejšie vpredu novšie pneumatiky. Šťastnú cestu a prajem pekné ráno. Toto boli správy z cieľej strany. Zároveň tu máme príklad toho, ako to môže na jeseň vyzerať na cestách. Ráno kalamita, skrížené kamióny a o 3,5 hodiny neskôr prechádzate Donovalmi pri mokrej ceste absolútne bez problémov. A to myslím, že potvrdzuje aj tú diskusiu o zimných pneumatikách. Áno, teraz by mi stačili v podstate na prechod Donovalmi aj letné, ale stačí malý časový rozdiel a už to vôbec nemusí platiť. Čiže na zimu sa treba pripraviť a podľa tých, ktorí sa venujú motoristickému športu a jazdeniu profesionálne, nestačí sa pripraviť len pneumatikami. U starších vozidiel je dôležitá aj geometria. Darmo dám ja dobré pneumatiky na auto, keď sú na tom guľové čapy, alebo proste geometria je rozrozdená, keď bude lietať hore dole po ceste. Je to, na suchej ceste to až tak necítiť, ale potom, ak príde dážď, alebo nejaký šmiklovejší, kľuskejší povrch, tak tedy sa to začne prejavovať. Môžeme konštatovať, že ten ranný pondelkový nával sa uvoľnil. Zima nám pripravila ten prvý výkričník dnes na Šturci aj na Donovaloch. Sama zima povedala, treba mať už pripravené zimné pneumatiky, lebo takýchto dní môže byť čoraz viac. A ja so smutkom v srdci konštatujem, že som sa dnes nepošmíkal. Som si myslel, že sa s Hyundaiom X35 nepošmíkam a teraz aspoň môžem zistiť, či je pretáčavý alebo nedotáčavý, keď mu pridám, ale
ten jeho pohon sa snaží zatočiť, tak to ma to baví, konečne je tu zima. Ja viem, poviete si, tento chlap nie je v norme, keď robí osmičky na parkovisku, ale to je možnosť, prvá možnosť, ako chytiť kontakt s autom a naučiť sa ho ovládať na snehu. Pozrite, ja som si tu nakreslil osmičku a teraz sa ju snažím driftovať, ale presne v mojich kolejach, aby som bol obmedzený cestou. Vlastne som si vytvoril cestu, do ktorej sa chcem trafiť, čiže nerobím to len tak, ako zmyslov zbavený. Veľká poklona tomuto komerčnému užitkovému SUVčku, ktoré aj pri zásahoch stabilizačného systému čiastkových dokáže triafať tú stopu, ktorú som si predurčil. Snažím sa pozerať do tej osmičky, kde je. Ja sa teším. Je tu zima. A vám prajem šťastné cesty. Hlavne nebubnite na cestách, radšej si nájdete voľné parkovisko. Ako ja dnes ráno na Donovaloch.